Dnes je nás trochu viacej. Dobrý deň prajem. Poďme na živo. Jasné, tak nám povedzte, koľko sekúnd ako dvíčku. Čaká sa na živé vysielanie. Dobrý deň, dámy a páni. Ďakujeme, že ste prišli. Toto je pre mňa osobne veľký deň. Pred zhruba 10 rokmi ma skúsenosti z Dobrého anjela presvedčili, aby som zmenil svoje rozhodnutia, vyskúšal byť politikom a kandidoval som za prezidenta Slovenskej republiky. A podarilo sa. Stal som sa prezidentom tak nádhernej krajiny s tak úžasnými ľuďmi. Po skončení mandátu som nechcel byť aktívny v politike a bol som veľmi rád, že som úrad prezidenta mohol odovzdať do rúk pani prezidentky Zuzany Čaputovej, práve jej, ktorá podobne ako ja kladie na prvé miesto záujem o ľudí našej krajiny a vôbec nie nejaké politické alebo osobné ambície. Arogancia moci. To, čo sa stalo po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej ma prinútili zmeniť moje rozhodnutie a rozhodol som sa ostať v politike. Bola to práve tá arogancia moci. Pamätáte sa na to, ako sa správal bývalý premiér našej vlády.
ako sa správal minister vnútra, ako sa správal policajný prezident. A to boli to priama ukážka tejto arogancie. To poznanie toho, ako nám mafia prerástla do vládnej moci a to, čo sa vlastne ukazuje v posledných mesiacoch s prepisov z trémy nám skutočne potvrdzuje, aj mne potvrdzuje, že to rozhodnutie ostať aktívny v politike podľa mňa bolo správne. Ako prezident som mal možnosť precestovať celé Slovensko. Navštívil som maličké dedinky, mesta, mestečka, až po tie najväčšie mesta. Stretol som sa s obrovským množstvom ľudí. Diskutoval s tisíckami študentov. Často som sa stretával práve ale s názorom, že ľudia mi hovorili, že nemajú koho voliť. Že často, keď idú voliť, tak volia tzv. Menšie zlo. A ukazovalo sa, že strany parlamentnej opozície nedokážu na svoju stranu pritiahnuť dostatočný záujem voličov. Naopak, strany vládnej koalície, napriek všetkým tým problémom, obrovským problémom v zdravotníctve, v školstve, pokusu tunelovať eurofondy na vedu a výskum, napriek fatálnym chybám polície, ktorá ignorovala vyhrážanie Kočnera Jánovi Kuciakovi, napriek tomu, že sme ako krajina boli zavlečení, teda zapojení do zavlečenia občana cudzieho štátu, napriek tomu táto vládna koalícia sa ukazuje, že spolu s fašistami by mali dostatok hlasov, v prieskumoch sa ukazovalo, že mali dostatok hlasov na to, aby vládli. A preto som sa rozhodol založiť stranu Za ľudí. Často dostávam otázku, prečo by sme mali voliť práve vašu stranu. A odpovedám, pretože my máme ľudí, za ktorými stoja reálne príbehy, ktorí v živote niečo dokázali. Ak hovoríme o zmene, musíme hovoriť nielen o tom, že potrebujeme krajinu zmeniť, ale potrebujeme aj hovoriť o tom, kto, keby sme tú dôveru dostali, tú zmenu prevedie. Strom poznáš po ovocí a človeka treba spoznať podľa jeho činov. A preto som tak nesmierne rád, že dnes tu môžem predstaviť aspoň prvú tridsiatku zo 150 ľudí, ktorí budú na našej kandidátke. Keď som povedal, že toto je pre mňa skutočne taký veľký deň, je to práve preto. Práve preto a naplňa ma to nesmiernou hrdosťou, že takíto ľudia tu vedľa mňa stoja. Takže ak si kladieme často otázku, ako pomôcť našej krajine, čo spraviť, toto je naša odpoveď. Dali sme dokopy najlepších ľudí. A dnes vám teda idem predstaviť prvú tridsiatku. Na prvom mieste asi veľa prekvapenia nie je. Uchádzal som sa o pozíciu volebného lídra a som veľmi rád, že predsedníctvo strany potvrdilo moju osobu v pozícii lídra našej strany. Dvojka, pani Veronika Remišová, prvá podpredsednička strany. Neunavná bojovnička proti korupcii, človek, ktorý zachránil Slovensku stovky milióny eur. Trojka, Juraj Šeliga. Juraj Šeliga, mladý právnik, ktorý stál za organizovaním protestov za slušné Slovensko. Mladý človek, ktorý pochopil, že ak chceme krajinu zmeniť, ak chce pomôcť zmeniť našu krajinu, musí vojsť do politiky. Štvorka, Janka Žitňanská. Janka sa venuje dlhé roky pomoci najslabším, handicapovaným. Žijú medzi nami tisíce takýchto ľudí a často ich ale nevidíme, pretože tam nemôžu byť. Peťka, Vlado Ledecký.
starosta Spišského Hrhova, kde sa chodia pozerať politici a novinári z celého sveta. Vlado ukázal, že v dedine, kde on má Rómov, že dokázal také malé nemožné a to, že im dal šancu, oni tú šancu využili a má 0% nezamestnanosť medzi Rómami u seba v dedine. Šestka je Michal Uciak. Michal, ktorého ambíciou je zmeniť volebný systém tak, aby každý človek vedel, kto konkrétne zastupuje jeho región v parlamente. Sedmička. Mária Kolíková. Mária má kompletne pripravenú reformu justície, ktorá práve aj v dnešných dňoch sa ukazuje, akej obrovskej nedôvere čelí naše spoločnosť. Osmička je primátor Hlohovca, Miro Kolár, ktorý je zároveň aj viceprezidentom Únie miest Slovenska. Deviatka je Tomáš Valášek, veľvyslanec, špičkový diplomat, expert nielen na medzinárodnú politiku, ale aj obranu. Desiatka je Marek Hatas, primátor mesta Nitry. Človek z novej, mladej vlny, ktorá do komunálnej politiky priniesla nový vietor a nápad. Jedenástka. Vladimíra Marcinkova. Sociálna oblasť a podpora mladých. 12. Tomáš Lehocký. Financie. 13. Marek Antal. IT oblasť a digitalizácia verejných služieb. 14. Alexandra Pivková. Regionálny rozvoj na juhu Slovenska. 15. Viera Leščáková. Regionálne školstvo. 16. Miriam Šuteková. Rozvoj miestnej samosprávy. 17. Andrea Letanovská. Zdravotníctvo. 18. Michal Kováč, školstvo. 19. Tomáš Meravý, financie. 20. Marek Machata, sociálna oblasť a oblasť zdravotne postihnutých ľudí. 21. Čaba Kiš, podpora menšín. 22. Zuzana Kumanová, podpora menšín a marginalizovaných komunít. 23. Lilian Rástocká, životné prostredie. 24. Vladimír Dolinák, školstvo. 25. Marek Krempaský, poľnohospodárstvo. 26. Miloslav Baco, rozvoj miestnej samosprávy. 27. Tomáš Smutný, hospodárstvo, mali a strední podnikatelia. 28. Jakub Tomiš, občianska spoločnosť a regionálny rozvoj. 29. Dušan Velič, školstvo. 30. Tomáš Martaus, spravodlivosť. Takže to je top 30. A dnes to ale vedľa mňa aj stojí človek, ktorý bude mať u nás 150. miesto. Bude na konci našej kandidátky. Je to pán Jan Benčík. Nositeľ ocenenia Biela vrana a neunavný bojovník a odhalovateľ všetkých fašistov a extrémistov na Slovensku. A neskôr mu dám aj potom svoje slovo. Takže na záver, dovolím si to len tak zhrnúť. Vytvorili sme kvalitný tím. Vytvorili sme nesmierne silný tím pre spravodlivosť. Veroniku Remišovú, Máriu Kolíkovú a Juraja Šeliku. Máme najsilnejší tím pre regióny, zostavené zo starostov a primátorov. V prvej 20-ke máme Vlada Ledeckého, Mareka Hatasa, Míra Kolára, Alexandru Pivkovú. Špeciálne sa venujeme zdravotníctvo najslabším. Okrem Janky Žitňanskej máme na 17. mieste Andreju Letanovskú, ktorá je náš expert na zdravotníctvo, a na 20. mieste Mareka Machatu, ktorý je sám handicapovaný. Špeciálne sa pravda, že budeme venovať problematike vylúčených komunít. Okrem Vlada Ledeckého máme na 20. mieste Rómku Zuzanu Kumanovú. No a na školstvo máme v prvej 30-ke 4 ľudí. Proti Kotlebovcom máme pána Benčíka a v prvej 30-ke máme zástupcov podnikateľov, ako som spovedal, pôdohospodárstvo, životné prostredie, ekonomika, zástupca maďarskej menšiny a ďalších úžasných ľudí. Takže, pán Benčík, máte slovo. Ďakujem. Predovšetkým dovolte, aby som sa poďakoval strane Za ľudí za možnosť byť na jej kandidátke. Považujem to za čest.
keď som sa dozvedel, že na kandidátke Kotlebovej ľudovej strany naše Slovensko bude mať Milan Mazurek, pravoplatne odsúdený za rasistické prejavy číslo 150, zobral som to tak trochu ako výzvu. Ponúkol som strane za ľudí možnosť alebo ochotu kandidovať na ich kandidátke z rovnakého miesta. Moja ponuka bola prijatá. Nedávnych dňoch sme oslavovali 30. výročie udalostí, ktoré našu krajinu posunuli smerom k krajinám, ktoré patrí do tej lepšej časti sveta. Som sa po 30 rokmi v tých časoch ani chvíľu nezaváhal a zapojil sa do víru udalostí, aby som na miestnej úrovni aspoň nejakou svojou troškou v rámci VPN prispel potrebným zmenám. Považujem za potrebné urobiť niečo podobné aj dnes. Situácia je svojím spôsobom rovnako vážna. Po najbližších voľbách sa objavujú úvahy o tom, že extrémisti by už nemuseli byť len pre niekoho smiešno a pre niekoho možno nebezpečnou skupinkou Národnej rady Slovenskej republiky, ale mohli by sa stať súčasťou vlády Slovenskej republiky. Nechcem, naozaj nechcem prežiť svoje posledné dni v krajine, ktoré by vládla takáto vláda, a nechcem, aby v takej krajine žili moji synovia a hlavne moji vnúci. Ďakujem. Ďakujem, pán Menčík. Ďakujem. Ďakujem. Dámy a páni, nech sa páči, priestor pre prípadné otázky. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatry. Faktická, nie tak dávno ste povedali, že ste schopni až 48 hodín pred odovzdaním kandidátky ešte na poslednú prvnú zvedniť, ak by to znamenalo, že sa nepodarilo vymeniť súčasnú vládu. Sú teda už definitívne tie opozičné rozhovory skončené? Pred pár dňami sme vlastne tiež potrebovali toho, že sa nedohodlo na vytvorenie nejakej širšej koalície. Napriek tomu bola zaujímavá, že či ešte stále to môže byť super, alebo nie. Blok zmeny sa nám tentokrát vytvoriť nepodarilo a ja som presvedčený, že po voľbách blok zmeny vytvoríme a budeme stabilnou, dobrou a spoľahlivou vládou. Naša strana ide do volieb sama predloží kandidátku. Dobrý deň, ja Jana Čestanová, je to možné, že keďže vidíme len tých 30 mien, ostáva ešte ďalších dosť mien, ktoré nepoznáme, že na tejto kandidátke budú aj nejaké ľudia, ktorí si v úvodzovkách pádobitujete z iných strán, napríklad na nimi obvideli Gálkovci a podobne? Nie sú tam mená na ďalších miestach, 120 miestach sú, pravda, že zástupcovia z regiónov, sú tam zástupcovia rôznych odborných skupín. Toto sú ľudia, ktorých my ako ponuku špičkových ľudí pre našu krajinu ponúkame. Ja som presvedčený, že tak, ako sme túto kandidátku vystavali, je presne tak, keď táto strana vznikala, podarilo sa postaviť 150 úžasných ľudí a dnes som predstavil prvú 30 z nich. Ak ešte dovolíte, o 15. mám na vašom konferenciu aj Igor Matovič, ktorý chce povedať, že nejakú pravdu k vyjednávaniam v opozícii, kde sa na čo chystá? Myslím si, že tlačovú konferenciu, ktorú sme tu mali, bola dosť podrobná, dosť obširná, kde som popísal všetko to, čo sa udialo. A tak, ako som povedal pred chvíľou, blok zmeny sa nepodarilo vytvoriť, ale ja som presvedčený, že po voľbách blok zmeny spolu vytvoríme. Ako vnímate tie obviňovania z neúprimnosti vášho rozhodovania sa? Myslím si, že každý súdny človek si vytvorí názor sám. Vytvorí si názor sám našou jedinou snahou. Jedinou snahou bolo vyskúšať pomôcť. Vyskúšať pomôcť iným stranám, vyskúšať pomôcť to, čo sa po voľbách má udiať a vytvoriť tento spoločnú vládnu koalíciu, vyskúšať vytvoriť už teraz. To sa nepodarilo a to nie je žiadna tragédia. Každá strana, som presvedčený, že má silný program, silných ľudí a ja veľmi držím prsty, aby všetky tie strany, s ktorými chceme spolu vládnuť, aby boli veľmi úspešné. Posledná rovna sa týka práva pána Benčíka. Pán Benčík, určite ste dostali konkurs vstúpiť do strany, čiže vstupujete do strany za ľudí, alebo ostávate nejakým nezávislým kandidátom na kandidátke? Zatiaľ som nezávislým kandidátom na kandidátke strany za ľudí. Táto možnosť by bola takto uznaná. Ja by som sa rád opýtal, že by ste tu predstavili teda zdravotníctvo, sociálne veci, spravodlivosť,
ja neviem, čo ešte všetko môžeme, no ale nepočuli sme, že vy ste mali kandidáta na ministra vnútra, to je dôležitý rezort. Máte takého tu? Ako alebo som, nemáte? Pravda, že máme, ako som povedal, my máme veľmi silný tím pre spravodlivosť, Veroniku Remišovú, Máriu Kolíkovú a Juraja Šeliku. Takže toto máme ľudí, ktorí sú pripravení na ktorýkoľvek z týchto rezortov plne nastúpiť a prevziať túto rozpočtu. Čiže Remišová by mohla byť ministerka vnútra? Podľa mňa by bola ideálnou ministerkou vnútra, ale to je ešte skutočne, nepredbiehajme dobu, ešte je pred nami 94 dní dovolie, uvidíme, ako voliči rozhodnú a ak by sme táto súčasná demokratická opozícia tú šancu dostali, potom je to na rozhodnutí, na dohodách ako takých medzi stranami. Nech sa páči. Ešte nejaká otázka? Ak nie, ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujeme. Ďakujeme.